Čau ľudia, moje meno je Pickles a vítam vás vo hry Skyward. Som tu aj s Gaming Endermanom. No, Endrom. Endrom, no, dobre. Neznačam, keď ma nazývajú Ender. No a môžeme ísť na to. Skoč tam. Ja sme spolu. Dobre sme. Som bol prvý, I'm first. I'm noob. Okay. Ani anglicky poriadne neviem, no to nevadí. A že už nevidím ďalšie ostrovia. To je bug. OK, ja mám nejaké dobré veci, ale zase nedá sa to hovoriť, že sú najlepšie. No, ja nemám moc dobré veci, ale... Takže dám si takto. OK, tak už mám výborné veci, nad priemer. Budeme tým, alebo... No, tým. OK, ale keď budeme dvaja, hneď dvaja, tak budeme sa zabíjať, OK? Nie, vôbec. Sa bojíš? Mám tu už jedného typka. Na ostrove? Jo. Počkaj, ty si v strede? Hej, ja som sa tu zabarigadoval. Ja to nevidím, ty si oproti mne asi. Nie, ja už som na strede. Ja tu mám nejakého Štefana 34. Tak ja ho idem vyskúšať zabiť. Dám si Poison of Harmingse. Hej, dúfam, že ho zabijem. Kde je? Dobre. Zabil si ho? Hej, to som ja. Vidíš ma? Hej, prosím, vykop mi cestu. Som sa tu zabarigadoval. Že tam bola, kto je, počkať, musím si... Ja som sa ho zlakol, vieš? Dobre, to som ja. A ja už som sa vyslobodil. No, akurát tieto topánky mi chýbali, kde sú? Už mi došlo aj zlaté gold apple. Ty už oni sa tu bagli? Dobre, skoro som Hej, bola, kto tu je? Hej, bola... Ja, to si ty. Dobre. Ja nie som ani pri tebe. Koľko máš jedné periel? Ja mám už iba jednu. Počkaj, ešte Ja je tam myslím, že jeden. mám Ešte, 7 hej, jedno. poďme na to VIPčko. A potom, poďme na to VIPčko a ty sa potom portneš na tento ostrov a dáme si súboj, ok? Jo. Nie? Tak ja idem na to VIPčko vyskúšať, ok? OK, ja som skoro spadol. Ja OK, vyskúšam. kde? Veď na tom ostrove ho idem vyskúšať zabiť. On ma zabil. Je to na ten... Bol strich, lebo padla Wi-Fi na mu. A tak môžeme ísť... Internet, no. 3, 4... Sme spolu. Si tam? OK. Lebo ja vidím iba stále tú hlinu vždycky, keď sa tam portuje, neviem prečo. Sme vedľa seba. No, už to je. Ja si dám toto, Diamond Kit. OK, a teraz si pozbieram veci tak. Takže nemám ani krompač, Potom nevadí. keby ste počuli pozadu takú muziku, tak on si pustil rádio. Ale zase, ak si dávaš do pozadia pesničku ty, tak to nebude počuť. Dám tam pesničku. No tak čo to kričíš? OK, mám jednu enderperlu, s ňou sa portnem. Skoro som sa zridal. Iba kto ide do stredu a ja nemám šípy a luk. Alebo mám? Šípy? A ešte luk? Ne, luk nemám. Ja idem vyskúšať toto. Koľko zabiť. Ja za to mám luk. Aj šípy. Zabil som koho. Mňa. No ja som nie teba. Čo on spadol? Ty si spadol? Ne, hovorím, že on spadol. Jaký typek spadol. Tak. Si nevidel? Čiže si ho zastrelil? Nie, niekto po ňom strieľal a zoskočil z ostrova. Ty si tam? Na strede. No. Hej, kto ide do stredu? Rýchlo, máš šipy? Kde je to? Ide do stredu a je celý diamond. Portujem sa tam. To som ja. Hej, keby som mal toto lúk. A ty si tiež full diamond. No, veď ja som si kúpil kit. Daj mi helmu. Tu máš. Ja si dám. Oh, thanks. No, a kde je? Tu máš. Thanks. Si dám Poison of Regeneration. Hej, zabijeme ho. A potom ja teba. Ja. Ačka, ja mám luk, takže... A ja mám lúk už. Ja zhodil som... Takže ja som taký snajper, aj ty. Ja neviem, Ja som sa zo párkrát trafil.
Ja som slepý až tak boli. Ja sa nejde. Ešte si dáme také 3 arény, že? Jo, Ja nebudem radšej strieľať, lebo ja by som si... ja radšej ani na neho nepôjdem, lebo nemám ani diamond. To by ma zabil na pár rán. No, Hej, ja som si Dobre. rýchlo portnoze toto spravil. on je tu. Není, Je, si bol ty? no. My máme obidva diamond. Si Ježi, vole. to čo som urobil? Hádal si ender perly. Mne sa stalo pred chvíľou. Nezabil som ho, škoda. No, je to... Zomrel si? No, ale kto som ho hitol, to zabiješ, rýchlo ho zabij. Idem. Ani ender perlu neviem hodiť. Ja som tam omyl. Jo, really? Nein, scheiße. Daj. Dal to? Ej, No tak poď, 3, 4. prečo? Sme spolu? Neviem, lebo zase tam vidím tú hlinu, neviem prečo. Ako hlinu? Tu. Sa kúpli, či tam je nick. Jo, sme spolu. Sme. Tak. Ty máš potom nejaké bagnuté, že to No, asi nevidíš. trochu, to mám bagnuté. Sice nemám ender perly, ale tak aspoň sa dostávam. Ja na mám. Ja sa vždycky dostávam na strede, nikto ma nezostrelí. Hej, počkaj, ja idem tiež do stredu. Ale nikdy nemám tie bloky. Hej, ja som v strede potom, aby si videl. Toto, ak jumpnem, jo, som pán. Dobre, hej, to A som bacha, ja, to som ja. Ja Mne ty... to nič nenechal, ďakujem. Ne, nechal som ti tam veľké... Hej, ty čo robíš? S Ja Diamond? nič. Nie, ja nič. Iba s Diamond mečom ty vôbec. Ja som sa nebuchol. Hej, volaj, hej, toho zastrelím. Teda. Ja som si omylom vyhodil luk. A mám Tak ja ťa zostrelím. ani jeden. Ja otrafil. Ja ho chcem. Zakryť. Ja zašla som ho Idem, prirátal idem. som mi kvót. Kde je? Skúšam ho zabiť. Máš ho? Nie, nevidím ho. Ale vyskúšam. Mám ho! Jo, zabil som ho. Tak, no. Kde si, chlapče? Aha, hello guys. A ty si vyhral, ty si mal viacej, ale... No ja som si Brečka. dal aj golden apple. Tak No. tam, no poď, 3, 4. Sme spolu. Nie sme spolu. Sme. Okej. A ty si sa volak bagol. A ja som spadol úplne na spodok. A ja? To všetci asi. Je to všetci. To je proste bug internetu. No nie internetu, mapy. Ja vyskúšam ísť hore. Ja už tam budem. Ja som tam. Ježiš. Shift. Dobre, niekto sa portal na môj ostrov a má smolu. Ja už som krásne na strede a rabujem česty. Ja. Už si za vodou. A on si tam ešte ďalší. Prehrali ste všetci. Mám enchantovaný golden apple. A ja. Jajži. Ja mám dokonca dvoje enchantu the golden apple. Takže kto to má prehrať, to asi som to počul. No a čo, uvidíme, to má väčší skill. Ak si nevidel moje videá, tak sa začaj kúkať. Som už videl. Napríklad. Dobre, ja som ich nechcec vyhodil. No najlepšie toto, to tvoje video bolo toto, keď si hral s to babou a bolo lepšie než Tak vyhráš, predsa len ty, ja som ich vyhodil. No a čo, veď jedno golden apple. Tak Ja som ho aj vyhodil. ja ho vyhodím. Pozeraj sa. Počkať, video čo tým clothes off? Ja už nemám obleky super nice. Tak aj ja ho vyhodím, aby som nepovedal. Vyhodil som ho aj ja. Nie, nemusíš. Už som ho vyhodil. Urobil som to pre teba. Ja získal som ďalšie. Ty si hajzlik. Naozaj. Kebyže to teraz natáčam, tak by si videl na mojom videu. Akurát teraz som získal nové. A to som mal vtedy dve. Takže asi to vyhodím, či? Niekto tu je! Help! Idem.
No, Ne, ja som debil. Neviem hádzať enderpearl. ja ho vyskúšam zabiť. Také A tak ja ťa tu počkám. Zatiaľ. Ak sa vám videjko páči, tak určite podporte lajkom a odberom. Budem rád za každý koment. No, bol takí fanúšici moji. Vyhral som. Dáme si poslednú mapu? Koľko máš fanúšikov? Hej. 3, 2, 1, Ja už som tam really? skočil. Sme tam? No, si. Ok, ja si dám hit Diamondovi. Toto je moja obľúbená arena. Tá, Hej, no toto je druhá. moja najhoršia. Ale nie, ale tiež je dobrá pre mňa. Toto ja nemám akurát ender. A na tvojom videjku konečne vyhrám mapu, lebo som full diamond. Ty si. Poď, Ale poď, tu je, go. potom, hej, víš, aký mám skin, že? Jo. A blue sky. No poď si, poď. On si myslí, že ma dá, no. Figu borov. Tak ja už mám aj enchantové, Ja som, Ty si padol? že vyhrám. No, tak. A tak si dáme ešte jednu No potom. počkaj. No, dobre. Poď. Aby si nepovedal, tak ja už som zase vyhral. Lomeno tokeny, jo, 146. Ja som zase vyhral, ja za to nemôžem. No, 3, 2, 1, hop. Ja tiež vyhrávam, ale keď niekto netočí, sme spolu? Jo. Ja som sa bagol v strome. A ja, ty kokšo. Ty kokšo. Ty kokšo. Gramatika na nule. Klama. Nemyslíš si, že som hejter. Nie som. Nie si? Ty si istý naprosto. Jo. Idem na nejaké VIP plus, jo. Nemá VIP plus. Potom ja idem na taký... Vidíš, zabil som VIP. Haha, som pán. No čo, ja viem zabiť, hej, čo sa mi tu... Komu ty chceš zabíjať? No, čo by si rád? No, Lamborghini, možno Porsche a ešte nejaké blbosti. Ja zabil som. Ja mám dve enchanty, to golden na easy. To je easy, jak dáš easy. Kamaráde, ja už ťa vidím teraz, ťa zo snajpy na easy, nemusím iné. Ty si... Bitch. naše sniper skilly. No tak ja mám nejaké lepšie, ale... Aniž by lepšie od teba. Only you. Ty vile, skrpec. Ty vieš, že ťa zabijem. Čo vravím. Si istý? Je. Vieš čo, ja už mám toho roz. Ja si dám Golden Apple. Akurát som sa chcel za tebou zaportnúť. Kde si, kamaráde? Ja mám ešte toto Golden Apple. Tak dobre, on vyhral, no. Tak poď sa rozlúčiť. OK, kde si? Poď tam, vezme sa. Takže, ak sa... Kde si, aj tam. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike, pekný odber. Jaký dislike? Na tomto videu nechcem žiadny dislike vidieť. Lebo sa teda... Jeho channel bude v popisku videa. A ak sa vám video páčilo, tak... Páčilo, áno, páčilo. Páčilo. Gramatika na nule. No tak pozdravajte. Čo dosť? Čaute. Nikdy.